bol si v mojej blízkosti, alebo bola si v mojej blízkosti, prehovorím sem do ruky do pravej. Skutočne si na mňa ide, pán Zina. Neskutočne. Toto bolo už najvyššie sprezentovanie ducha, keď do mňa vstúpil a cítil som jeho vlastnú energiu. Zimu, smútok a beznádej. Všetko do seba zapadá ako postupka v kartách. Aha, pozrite, vidíte? Aha, začína zhodou náhod reagovať detektor. Žiaden racionálny dôvod to nemá. Nemá to prečo vlikať, pokiaľ nie je v tom napríklad nejaká energia. Ale vidíte, že reaguje. To je vlastne aj to, že každý z vás, keď sa raz pominie, tu nechá nejakú energiu. Takže v podstate toto bolo ono. No ja som od malička bola taká, že som vlastne chcela byť, aby ma ľudia poznali. Že chcela som sa proste nejak sama prebojovať do sveta. Tak začala som pred 2 rokmi vyrábať bižutériu, lebo som nevedela nájsť nič také, čo by vyslovene bolo ako ja, niečo farebné, niečo zároveň aj minimalistické. Z internetu som si aj čerpala potom vlastne inšpiráciu a som sa naučila dosť veľa vecí, že ako. Tak to je parada. A akú školu študuješ? Základnú ešte. Aha, to je... OK. Koľko stojí jeden kus? To záleží. Napríklad tento? Tam je to kvalitné zapínanie, to je z chirurgické odsležd vlastne. To som videl. Áno, jedno toto zapínanie stojí 3 eurá. 3 eurá? Že, áno, že iba toto, to vlastne, čo sa zapne a potom... Ona je aká dobrá. Napríklad tento náramok predávam za 10 eur. A koľko času ti trvá príprava takého náramku? Tento kľudne 1.5 hodiny. Lebo ja vlastne musím ten drôtik prevlieť cez tie korálky a vytvoriť tú čerešňu. Prišiel som s aplikáciou, s ktorou verím, že zmením trénerstvo na Slovensku a v Česku. Takým najväčším vzorom je pre mňa Milan Dubec. Preto, lebo funguje v tejto oblasti, pomáha ľuďom a s mojou aplikáciou chcem pomáhať trénerom k tomu, aby boli úspešnejší a bežným ľuďom, aby sa im darilo viac na ceste zdravého životného štýlu. Dievčatá, ďakujem. Ďakujeme za rozcvičku, ja som sa tiež troška rozhýbal. Čaute, Levi. Moje meno je Matúš Špírko, som tréner a žiadam o investíciu v hodnote 30 000 eur za 10% podiel vo firme. Prosím vás, že obrat firmy bol koľko minulý rok? Do 100 000 eur. My sa dohodneme, či ste potenciálne, že ja zoberiem 2 krajiny a v 2 krajinách začnem distribuovať vaše bicykle. Áno. Vďaka tej mojej distribúcii, ak do toho budem tlačiť, vám začnú rásť kusy bicyklov, ktoré začne matka predávať. Čiže matka sa z týchto 100 000 dostane možno na 5 miliónov eur. Takže hodnota tejto firmy, ktorá vlastní to know-how, rastie. Čiže povedzte mi jedinú motiváciu, prečo by som ja obchodne mal vytlačiť vašu firmu v krajinách hore a potom sa baviť o tom, že do tej firmy vstúpim, keď logicky podiel v tej firme, ktorá vlastní to know-how, bude možno 10-krát väčší po tej mojej aktivite a ja to budem 10-krát drahšie kupovať, ako by som to kupoval teraz. Teraz ste ma dostal do toho, aby som povedal plán B. Jeden zo spoločníkov by vedel odstúpiť svoj podiel na tom za 49%, ale za hodnotu 1,6 milióna. Ahľa, mladá podnikateľka z Banskej Bystrice. Svadbu má. Chceš hlávku sňať alebo vienok sňať? Vienok sňať. Muzika! Netradičné, keď ma niekto nutí tancovať. Milé, samozrejme, že milé. Psovka poteší akákoľvek také oživenie. Nech to nie o suchom biznise, ale nech to má také esprit, sa tomu povie. Prerušili sme to skoro, už som chytal akorát. Už to začínalo ísť. Tak ešte choď. Ahojte, Lovi. Moje meno je Viktor. Dnes si pýtame 100 000 eur za 5% podiel v našej značke Moonlight.
Toto je Sabi. Ako milióny Slovákov, tak aj Sabi trávi obrovské množstvo času pred svojimi digitálnymi zariadeniami. Pocite bolesti očí, bolesti hlavy a nevie, ako s tým pracovať. Skúšal rôzne kvapky do očí, rôzne techniky a metódy. No nič nepomohlo. A tak uvažovala a nakoniec našla riešenie. Okuliare proti modrému svetlu. Máme tu ale jeden kritický problém. Keby naše okuliare vyzerali takto, tak by sa necítila komfortne a sebavedomo. A preto sme vytvorili tri krásne modely Hailey, Luna a Apollo, aby sa cítila štýlovo a komfortne. A ako môžete vidieť, už nepocítite žiadne bolesti očí, bolesti hlavy a v práci je produktívna a efektívna. Je mi obrovskou cťou pred vami prezentovať Moonlight a veľmi sa teším na vaše lebovské otázky. Nemôžete uraziť partnera aj pri obchodnom vyjednávaní, prehnaným očakávaním, to v podstate okamžite sa vyautujete. To sme aj ten celý dialog vlastne viedli spôsobom, že nikto z nás asi neočakával, že spoluprácu s takouto kategóriou partnera by chcel niekedy v budúcnosti mať. Akože normálne, že vzdelaný človek a toto jak môže urobiť? My sme sa normálne, že autenticky vytočil. Pán Brinza, ja sa volám Táňa. Vítajte v Jame Levovej. A teda, aby som ja tomu porozumela, toto je vlastne prototyp reálneho lietajúceho UFO. Áno. Ktoré má nahradiť klasické lietadlo? Fakticky áno. Je to teda návrh, ktorý má lietať normálne ako dopravné lietadlo v rámci nášho priestoru letového, nie tak. Do vesmíru. Nie, nie, nie. Práve, nie je to UFO do vesmíru. Využiť práve ten priestor, čo je voľný vzdušný priestor. Takže vytvorí taký aerotaxi, že príklad. Aerotaxi. Také dačo. No. Ako ste sa k tomu dostali, k takémuto nápadu? Takže vtedy vyšiel film Deň nezávislosti a tam fakticky bol ten lietajúci tanier. Ale to bolo len na zelenom platne. No tak ja som sa pustil do toho, že to vytvorí, že by to fungovalo. Takže som odvtedy každý deň rozmýšľal na tom, jak a no už teraz fakticky ja mali a to urychlila. No. Základom šírenia tejto aplikácie, prečo by sme vlastne mali nabrať veľa userov, je tzv. Ten princíp reciprocity, že ako náhle jeden človek dostane darček, tak sa cíti byť zaviazaný, aby ten darček potom vrátil. Hej? Takže ten človek má v aplikácii svoj profil. Tu si môže pozrieť všetky svoje vouchery, ktoré buď dostal, alebo ich niekomu poslal. Potom človek má zoznam svojich priateľov. Máme tam akurát Tatianu. Takže ja môžem som preto dostala od vás tú kávu však. Hej, vlastne to som vám ja poslal. Hej. Postup je jednoduchý, že ja môžem nájsť darček. Tu mám zoznam zazmluvnených partnerov. A teraz viem, že Tatiana rada cestuje. Uh-huh. Napríklad do Austrálie. A vlastne Tatiana na svojom profile zbadá, že prišiel jej darčkový poukaz. A pokiaľ by túto aplikáciu ešte nemala sahnutú, tak jej príde e-mail, ktorý ju vyzve, aby si ju stiahla a našla svoj kód. Asi teda viete, že ja v podstate sa venujem teda hlavne cestovnému ruchu a môžem vám teda povedať, že to nakupovanie tých dáčekových poukážok bolo teda pred covidom čím ďalej tým populárnejšie. Kávu síce nepijem, musím povedať, ale kopu iných vecí dostávam veľmi rada, takže si myslím, že je to naozaj veľmi dobrý nápad. Ninka, teraz by som ťa veľmi pekne chcela poprosiť, že by si mi pomohla rozdať dáčeky levom. Áno? Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. To je pre každého už áno. Speciálne. Áno, páči sa. Ste nás už skúmali, hej? O, tak trošku som si tak iba... Wow. Si vás pozrela, tak som... Tak hneď ste vedeli, čo na nás treba, áno? Tak dúfam, že to je ono, že som sa trafila, tak snáď áno.